Žiltovky po plnej príprave už minulý týždeň. Pokiaľ viem, tak nie, ale alebo viem, že na ale to asi v každom klube. No nie sú pripravené byť celý. To je Tomáš Mikloš a Vysmiaty. Mirolážov, ktorý častokrát bol súperom košického týmu a bol veľmi nepríjemný súperom, ale to prináša opäť. Tak on bol dobu celkom miláčikom košického týmu, potom ako sa vrátil naspäť do Slovana, tak Lamper. ale ako si povedal, do športu patrí takéto príbehy a to majú ľudia. Riečický. Dnes prišiel do zostavy Košic aj Tomáš Zígl a prišiel v správny čas. Pretože predvedol výkon a hodný jeho kvalít a sa tým presilovkovým gólom do streleckej listiny a bol to gól, ktorý znamenal priblíženie sa na rozdiel jedného gólu. Áno, bol veľmi dôležitým hráčom v tej presilovke, ako som spomínal počas prenosu. Košiciam to celé finále chýbalo, máš tam nejak zaparkovaného hráča. Max Gilman napokon dnes nechýbal a jeho prítomnosť na lade sa ukázala ako žiadanou vecou, pretože Max Gilman vyplnil ten priestor toho obávaného beka, čo sa týka ofenzívnej stránky. Johannes Kalajnen ten dnes dokázal vyrovnať na 1-1. Po prvýkrát v sérii neplatilo to, že kto dá prvý gól, ak zápas dotiahne aj do víťazného konca. Keď Nitra strelila prvý gól, bolo jasné, že jedna z týchto, nechcem povedať týchto povier skončí, že buď Nitra konečne porazí play-off, alebo lepšie povedané vyhrá sériu nad Košicami, alebo v tejto sérii ten kto dá prvý gól, tak nevyhrá. Vyplnila sa tá druhá, ktorú som spomínal a momentálne sa tešia Košice. Si preberajú aj mladíci ako Chietovia a ďalší. A trofej do Šediví dnes nenastúpil na tu Dan Seaman a musíme vymenovať aj jeho realizačný tým. Asistent trénera Ryan Colville, asistent trénera Tomáš Kukan, ktorý sprostredne za ním byl tréner Tomáš Slovák, tréner Brankárov Dušan Strelársky, kondičný tréner Daniel Pičura, fyzioterapeut Ondrej Tencer, Gustav Ľubomír Rostek, masér Marcel Papculo, videoanalytik a Rado Kovanec a hlavný lekár Tomáš Ševčík, ktorí dávali dokopy oceliarov priebehu celej